JoinIT.online Takže dneska je 19.5. Pozdravujeme našu Joined Family. Čaute. A Servis, to si pekne povedal. Každý, kto sa pripojí na Discord a zodpovie 5 otázok, tak dostane badge Joined Family. Oh, môj Bože, tieto sluby, ktoré nikdy nesplníme, to sa mi páči. <laughs> Ale to není sľub, to sa už deje. Ah. Pozri si ľudí na Discorde a... Všetci sú obedžovaní. Majú potom aj prístup do nejakých špeciálnych kanálov alebo niečo také? Hej, otvorím sa im viac ten Discord. Mm -hmm. okay. a potom je ešte level up, hej, to už keď si na root channely, tak hey. už potom môžeš kikovať banol a tam všetko ma za server jedna radosť. Hej, hej, ale vstupné je pol bitcoina na špecifickú adresu, ktorú dáme do popisku. Fakt? To som ani nevedel, to som ani nevedel. Tak ešte mi dlžíte chalani, nie? Tým padom, alebo jak to je? musím vám niečo povedať. Predpokladám, že minimálne jeden z vás to už čítal na Discorde, lebo som sa nezdržal jednoducho, ale niečo som prvýkrát v živote vyhral. Vyhral som klávesnicu Logitech, prosím, pekne. Wow. V akej súťaži? Ja som sa ani nezúčastnil, ja sa nezúčastnil v súťaži, lebo a bol som prekvapený, že nikdy nič nevyhrám, hej, ale v tomto prípade to bolo také, že keď pozráš zápasy v lolku, Uh -huh. tak tým, že pozeráš, tak máš šancu vyhrať nejaké dropy, hej, a tam to sú väčšinou nejaké veci, nejaké ikonky do hry a tak ďalej, hej. Teda nič, čo by som nejak extrémne sledoval, že čo som vyhral, hej, mám tam 500 ikoniek, tak 501 ma akože nejak nerozhodí. Alebo niečo také. No a zjavne medzi nejakými takýmito dropmi bol aj nejaký taký vzásnejší drop, že som vyhral klavesnicu. Ja som si to samozrejme nevšimol, ale o, asi o taký mesiac mi prišiel e-mail s tým, že som vyhral a takmer som to okamžite zmazal, že spam, že jednoducho, jasné, ja furt vyhrávam, hej, furt, nejaký, niekto mi chce dať peniaze a ja furt to zmažem, lebo to je spam. Ale tentokrát som spozornil, hej, že okay, čak, akože spamy sa mi nedostanú tak celkom často cez spam filtre, tak som začal pozerať hej, a pozerám, že počkaj, čak toto je normálny Zendesk, hej, doména, hej. A potom, že no jasné, ale linka bude ukazovať tak, kde na nejakú podvodnú doménu, hej. A toto tiež ukazovalo na normálnu doménu, hej. A potom, že, že jediným spôsobom, akým z akože cenu je napísať niekomu na normálny e-mailový adresu, že logitech, hej, .com. A ja pozerám, hej, že chcú, aby som klikol na tú e-mailovú linku a bude tam nejaká iná, akože ja som stále čakal nejaký tam podvod, hej. A nakoniec som akože zistil, že žiadny podvod tam nevidím, tak som napísal na tú Logitech akože e-mailovú adresu a mi povedali, že hej, vyhral si klávesnicu. Tak som čakal nejaký ten týždeň alebo viac a včera alebo prečero mi prišla klávesnica, Tak som ju rozbalil, som sa veľmi tešil, som si zahral jednu hru lolka a potom som ju zabalil a idem ju predať, lebo... <laughs> Oh, tak to je troška také zvláštne počkaj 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 ideme riešiť biznis mne treba klavesnicu a to je normálne že obrendovaná League, League of Legends čo že tam je League of Legends Víš, ale no tak to je normálne že merch, no, tvrdý tak. merch je, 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 je modrá je RGB má celkom akože dobré podsvietenie uh, je mechanická uh, myslím že to sú brown alebo niečo také aj keď to je jedno lebo to je nejaký ich, hey, GX brown tactile X-switch ale uh, Pocitovo je to celkom, hralo sa na tom dobre, hej, akože je, to, je to fajn, ale nemá to numpad. Čiže gamerská, na čo, aký numpad chápeš? Vieš, proste, Aha, to je... jasné, tým pádom môžeš stvoje. mať lepšie ruky bližšie ku sebe, hej, takže to je OK. Ty, ty si veľký League of Legends hráč, a prečo nechceš kvalesnicu, ktorá tam má logo Loloka? <laughs> Dva svety, keď sa bijú, vieš. <laughs> vieš čo, ja um, ja som zistil, že podľa mňa takéto klávesnice, oni sú, tá klávesnica je vysoká, normálne, hej, ako každá iná klávesnica. Ale momentálne ja už som si zvykol, Dušan ma vlastne na to trošku navnadil, lebo Dušan mi raz povedal, že najlepšia klávesnica je nejaká stará, biela Apple káblová klávesnica. A ja som mu neveril, tak som to vyskúšal a samozrejme som zistil, že je to nezmysel, že to vôbec nie je pravda. Ale dal mi chrobáka do hlavy a som si kúpil um, normálnu Apple klávesnicu a ona má jednu veľkú výhodu. Ona je strašne tenká. A tým pádom ja ruky mám akože na stole a nemám, nemám, nemám tak zodvihnuté prsty, vieš, ako pri normálnej mm, klávesnici. Akože niekto to rieši napríklad tým, že má podložku pri klávesnici a to je tiež riešenie, hej. To ja neznášam, ale je ne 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 jasné, hej. My tá tá klávesnica, ktorú ste ja stále používam, stále je to moja klávesnica. Apple klávesnica. Uh -huh. uh, vieš čo? Ja som mal pred touto Apple klávesnicou, čo som ti poradil. Vieš čo? Ja, ja, ja som mal klávesnicu, uh, rôzne klávesnice som mal, a dve najlepšie klávesnice, ktoré som v živote mal, tak táto je fakt dobrá. Mne tvrdím, že je najlepšia, ale za ja som si ju proste kúpil, lebo mala USBčka z boku, bola fakt akože taká v tom zmysle, že ona je pevná, ona je hliníková. Takže je taká robustná, keď to strčíme tenká, fakt akože je fajn, som sa na ňu zvykol. Uh, aj na layout som si zvykol a predtým ešte na intráku som mal že IBM AT Made in Mexico klávesnicu s 5 kolíkom uh, ľudia budú pamätníci si spomenú, že to má aj DIN 5 uh, konektor bol ešte pred PS2 na klávesnicu bez Windows uh, a bez uh, Function a nič, to neviem, že úplne, že AT štandard klávesnica a ona mala zdvih asi 2,5 cm mali tie butóny. Bola to bomba proste, bolo to super. Ty sice veľmi často meníš klavesnice, lebo teraz sa tvári, že no ja mám len takú klavesnicu a teraz mám druhú, ale pritom každý notebook, ktorý si kúpíš, <laughs> má inú hey, klavesnicu, hey. hej, teda ty meníš klavesnice fakt že často. Ale nie, teraz mám akože, aj noťaz mám veľmi dlho, akože som skončil pri deloch, nejak tak, ani neviem mm. prečo, lebo tak to proste prišlo a som aj tam som OK s takže tam... Idem ešte ja pospať, čo sa mne prihodilo. Taká. Ani, ani nie tak v mne, ale súvisí to z IT a žalostným stavom napríklad, podľa môjho názoru, s internetom. Bol nejaký rok XYZ, proste nejakých 5 rokov, dozadu by to mohlo byť 4. A bola veľká sláva, keď sa podľa mňa... to bolo nejak tak, že sa oznamovalo, že nemôže byť na Slovensku nič na, nikde, nikde menej ako 30 megabit. Hej. Všade už bude taký širokopásmový internet, že všade to proste bude. Hej. No, a ubehlo pár rokov a, a ja som z Horavy a u mojich rodičov sme stále mali prašivý 4 megabit nejaký, že akože dobre internet sa dal použiť, ale nie je tak, ako by človek čakal v, v tomto nejakom období. Hej. A pamätám si na to obdobie pred 4-5 rokmi, keď, keď sa to takéto oznamovalo, ako sa rozmal, že, á, že mali títo, mali providery tým pádom končia, lebo to mal nejak zastrašiť, ak si dobre pamätám, Telekom. Chceli takýto, že ako keby nejakým spôsobom zoštandardizovanie internetu a dotiahnuté internetu tam, kde treba a tak ďalej. A skončilo to tak, že, že ešte je veľa miest, kde jednoducho takéto niečo nie je. Hej. Netvrdím, že to sú mesta samozrejme alebo niečo také, ale jednoducho je aj vidiek, je Slovensko a tak. A no, tak stala sa taká vec, že, že, že sme proste vymenili internet na, na oráve a za lokálneho providera. Normálne, že optický, optický internet uh, dotiahnutý až do domu, čiže... Ptth, a po GPON-e po a normálne, že slušné rýchlosti, vieš, proste ako sa patrí, hej, nejaké desiatky, vysoké desiatky a stovky megabitov, hore-dole, symetrické spojenie, pevná ip na vyžiadanie za poplatok, treľka možná k tomu, že, že vieš, že aha, ani tí lokálni, teda tí lokálni operátori zistili, že OK, nedí to asi tak, ako to má, že ešte stále tu hrá, Pričom pridanou hodnotou je napríklad to, že cena je neporovnateľná. Uh, Nižšia. OK. Uh, je to akože veľmi nízke desiatky eur, hej, a za, za veľmi slušnú rýchlosť a, a hlavne také, také, ten servis je taký osobnejší, čo musím povedať, že mi veľmi vyhovuje, hej, že, že na jednej strane máme akože automatické roboty, ktoré že neviem, zavoláš do UPC alebo Telekom alebo niečo také, takým sa preklikáš. Ja tomu rozumiem však, neviem, že to je zle, ale o, niekedy trvá, kým sa dopracuješ k nejakému výsledku, hej a, alebo procesy a tak ďalej a tak ďalej, no tam, tam ten provider je, zavoláš proste, zvidne to nejaká panička, jasné, jasné, však ja si vás, ja vás pamätám, však my sme, hej, volali sme, alebo dačo, hej, hej, jasné, on tam príde, zatiaľ to je také, hej, takže fajn, musím povedať, tak musím povedať, že som na jednej strane veľmi rád, hej, že takéto sa niečo stalo, lebo tak akože bude sa dať fungovať uh, mojich rodičov alebo aj pre nich hlavne, hej, a čitelka alebo proste hociaké prenosy a tak ďalej. Uh, tak to bude fajn a na druhej strane fail, hej. Internetizácia nejaká, akože zvyšovanie štandardov. Dobre, ja myslím tak, že ten sľub, ktorý bol daný sa proste stále nestal nejak. To, tým chcem povedať. To, ale veľmi som rád, super, hej? aj mamka bola spokojná. Už sme sa videli cez WhatsApp normálne. Nie ako mm -hmm. že pixel s pixelom debatí, alebo veľká kocka v telefóne, ale už sme sa aj rozznávali. Cool. No akože tu na hovoríš, že keby to na Slovensku bola nejaká bieda, ale tak ako to je s tvojim internetom tam v Rakúsku, že ja počujem každú chvíľu, že máš nejaký paket loss, uh, tu na, na kamere rozprávaš. To, čo som pastoval na Discord, to, bol, mm -hmm. to bolo nie je doma to bolo to pre jednu organizáciu, ktorú sa starám, uh -huh. tak uh, mi vraveli, že proste, že oni sú na Miletičovej, hej? A že nejde uh -huh. net, a ja som tam proste vymenil rádio, vymenil som routerku, poslal mikrotik, že jasne, to bude nejaký domáci router, ktorý zvláda uh, len nejaké počty ale keď tam majú zoomy, 10+ plus telefóny a čo ja viem čo, tak som si povedal, že a to môže byť router, tak som tam robil včera nejakú diagnostiku a viem, že aha, tak to proste nič, ja som tam bol sám a proste 30% paket loss, tak uh, tak, uh, hej nejaké mm -hmm. káble zaprášené, prehrizené myšami alebo dač, také tu bude. A v Rakúsku, nie, ešte je veľmi zaujímavé, ešte dobrá, dobrý topik, pretože že v, v Rakúsku je to tak, že hlavne v mestách, oni kvôli tomu, aby nekopal každý si vlastnú rúrku, tak v princípe má ako keby monopol štátny alebo pološtátny uh, telekom, má monopol na fyzickú infraštruktúru. Hej, ktorú ale je potom nútený ďalej prenajímať. Hej, čiže vytvára, on si nechá za to platiť, jasné, chápu, že, si, že to je štátom, ale musí ju otvoriť. To je ekvivalent mm -hmm. železnic. Hej, ja nebudú si všetci každý... Alebo telefónne linky na Slovensku, hej? Alebo telefónne linky na Slovensku, presne tak, hej? Čiže uh, no, každopádne uh, internet v Rakúsku je drahší. O mnoho drahší ako na Slovensku. Uh, ja napríklad platím uh, za 300 megabit, platím... Uh, 45 euro káblové mm -hmm. pripojenie, ktoré je tri, ako 300 na 30 a 42 euro a viem, že proste na Slovensku mám kopu kamarátov známych, ktorí proste platia tretinu za takúto rýchlosť. Hej. A nie je to výnimka. Je to bežná vec. Toto je bežné. Fakt. Internet v, v, v Rakúsku je jednoducho drahší a neraz je pomalší. Mne pingy stále ukazuje na mojom stream deku. Uh -huh. Som si urobil takú automatizáciu a dokonca keď mi ping narastie nad 50 ms na niečo, čo pingujem, tak uh, mi vyskočí notifikácia, že pozor, detekovaný pomalý internet. O, oh, cool, cool, cool. A ešte keď máš nejaký paket loss, sem tam by ti mal zablikať, no máš, že... Paket loss. Vieš, len bliknúť nejaká, nejaká ledová obrazovka. Ja len rozmýšľam ako by som mohol detekovať paketlos. lebo ten ping ja posielam vlastne raz za každú minútu, iba jeden paket tam mám naspäť. No a keď sa nevráti, tak? No aj, ale povedzme, že máš 35% paketlos, tak to vieš, to by si, to môže chvíľku trvať, kým to Mhm. Uh -huh. Jasne, jasne, to, to by si musel pošpekulovať, whatever. No, akože nemám problémy s paketlostom, takže... To, na jo. Akože nemám Ešte to bolo zaujímavé, v tejto súvislosti som si presne pozrel, už keď som bol taký dožratý, že, že čo akože Starlink, že Anciáša, že Starlink. A dá sa aj na Slovensko objednať už Starlink, no asi to nie je novinka. Aj? 634 eur stojí hardware, a 84 dolárov stojí uh, dovoz a 100 dolárov, 100 eur mesačne sa potom platí. Mm -hmm. čo je, je to drahé. Áno, je to drahé. Samozrejme, to nie je pre nikoho, kto chce internet. To má, internet, to má inú možnosť, alebo tak tak by som nejak povedal. Jasne, hej. To je pre expertov, hej. Áno. A ináč ma napadlo, že ten paket loss by, by mi detekovalo, nevypísalo by mi, že je to paket loss priamo, ale hm. tým, že ping mám a spúšťam to s nejakým timeoutom, tak jednoducho tým, že za, nejakú, za nejaký čas by sa nevrátil ten paket, hej tak a ten timeout tam mám, myslím, že do nejakých 200 milisekúnd, už potom ma to viacej nezaujíma, už potom viem, že OK, internet je pomalý, hej. mi to vyhodiť warning. Ale chcel som niečo povedať, chlapi, čo mám a chcel by som sa poradiť vlastne tu nás s Matúšom, pretože ja som si prosím pekne kúpil také rameno na mikrofón, aby som mikrofón vedel si pekne odsunúť a prisunúť, hej. To je výnimočná vec, ktorá niká žiadneho poslucháča nezaujíma, lebo nikto nemá nejaký veľký krávský mikrofón, ako my tu na v podcastoch, hej, každý si vystačí s nejakým handsfree a tak ďalej. Ale kúpil som si nejak také rameno, hej. A som s tým zatiaľ celkom spokojný, ale Matúš povedal, že aj on mal niečo také a on to vrátil. Čo sa stalo, Matúš? Zistím o týždeň, že, že je to hlúposť? Zistím, že je to vrzga? Zistím, že opadala z toho farbe? Ja som si kúpil rameno od Rode uh -huh. a ja mám Rode NT mini USB-C mikrofón uh -huh. a chcel som to tiež na rameno, tak som si to rameno kúpil, namontoval som si to tam normálne, úplne to tam sadlo, kompatibilita bola fajn, ale problém bol v tom, že tento Rode NT mini mikrofón, ktorý mám ja, je príliš malý a nebol dostatočne ťažký na to rameno a tým pádom ja som ho nevedel dať do pozície, do akej som chcel. Vždy to šlo to rameno hore, automaticky. Pretože tam je pružina, ktorá sa stále ako keby na, napínala. Mm, OK, to je asi na nejaké ťažké mikrofón vyspávané, lebo to, čo som ja kúpil, je z Alzi za nejakých 20 eur, alebo niečo také. Nie je to určite žiadny road, ani nič také, je to, neviem. Prvýkrát som počul tú firmu. A tá značka, neviem. Áno, áno, nejak takto to tam aj bolo napísané. Neviem, či som naozaj nekúpil posledný kus, lebo už potom som hľadal, že, že ak sa to vlastne volá, už to tam nebolo. Ale jo, to sa vlastne nedvíha samo, ani nič také nemá. Akože to tak, žiadny takýto problém. A má to, má to, vie to uniesť mikrofón do váhy asi 1 kg. A celkom pochybujem, že by to ten 1 kg zvládlo, ale akože môj ľahký mikrofón tu na to zvládne úplne v pohode. Uh -huh. Aha. Yeah. Z mojej strany ja si myslím, že keby som dal ešte šancu nejakému inému stojanu, tak by som si mohol na to zvykol, ale uh, nejako som vystačil teraz ako to mám na stole, ja som OK s tým. Alebo taká potom killer feature, že závažie. Uh, tak aby to bolo aj trošku estetický. Á, ja viem, to je, to, to je rozdiel. Počúvaj ja som... Matúš, nie si ty ten, čo mal mikrofón pripevnený na vareche a varechu mal pripojenú ku sluchadlám a teraz o estetika? Ale vieš aká pekná varecha to bola? Красно. <laughs> <laughs> <свес> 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 <laughs> OK, dáme to ako thumbnail, he, keď nájdem tú fotku. <laughs> Alebo to si pamätáš, také na stole si to mal tam rošalované, sa mi zdá presne, že. Vieš čo, ale to bol mikrofón ešte, ktorý som dostal k môjmu audio-video receiveru, ktorý mám na moje domáce, domáce home cinema zvuk. Uh -huh. Tak k tomu dostaneš kalibračný mikrofón, ktorý je v tvare trojuholníka, ktorý dávaš všade po obývačke, aby sa nakalibroval uh -huh. zvuk na miestnosť. Uh -huh. A ja som to najdlhšie používal ako mikrofón, pretože je to veľmi kvalitný mikrofón vnútri. Tak som si to nalepil na varechu a to varechu som si nalepil na slúchatka a mal som to ako hecet. Ja, tam... A lepiaco pásko, pozor, hej, to nebolo, že sekundové lepidlo, že nejak neviem čo. Hej, hej to bolo lepiaco pásko. Ale... Bolo to modulárne. <laughs> Presne tak. Mal si si to ešte lepiaco pásko okolo hlavy nalepovať, vieš. <laughs> ale prosím ťa, to, to, tá lepiaca páska proste držala, myslím, že pol roka som to tak mal. Bolo to super. bola to bombastická, vtedy sme sa ešte vlastne nepoznali celkom tak dobre ako teraz, ale to bola bombastická fotka, keď toto si ukázala, že to bolo pecké. Ale ja som bol šéf, lebo ja som hral Counter-Strike a tam všetci mali tie také šušte mikrofóny, ja som mal úplne štúdiový mikrofón. To musí byť to musia byť drahé headsety, toto je ten nedobrý. Pošli fotku, čo máš. Tak ten vrazil do audio setupu. Vrazil, hej, Jasne. ale do audio setupu v obývačke sa do okolnosti. Vrazil som tam varechu. A, a, a započítaš vrazo, vrazil, varechu. To ešte niekedy boli také, taká povinná výbava, presne boli také, to bol taký zvláštny mikrofón, to bola taká šedá, šedá plastová trúbka s takou sprškou na konci. Malo to asi mm -hmm. 25 cm. To bolo každý na svete to mal v istú dobu. Hej, a to boli presne mikrofóny, ktoré sa nalepovali presne na, na hlavu, alebo sa zauchodávali, alebo kdekoľvek. To boli presne oni. A veľmi radi sa lámali. Veľmi, no jasné. Tam bol taký stroj, ja ktorý sa odlomil. Áno, môj, môj sa akože nezlomil nikdy. Neviem, či som ho vôbec mal, ale viem, že skoro všetci ľudia, čo som čo tak akože mali, tak to mali nejakým spôsobom zlomené niekde. <laughs> <hej>. <laughs> That's true. Dobre, každopádne, tešíme sa z tohto, že máš testujan, lebo to už si normálne ostrý podcaster. Mám taký pocit a je to akože, je to bomba, že môžem naraz rozprávať do mikrofónu a mám, pod ním mám klavesnicu a môžem do nepísať. hej. Mm -hmm. to, to je luxus, ktorý som doteraz nemal. Tak ja môžem povedať o grafických kartách, to sú dve malé témy. Už v pondelok 23. bude Computex a AMD hovorí, že bude hovoriť o nových chipsetoch, ktoré vyjdu. Konkrétne majú predstaviť AM5 platformu s doskami X670 a X670E a k tomu aj Zen 4, to je v podstate Ryzen 7000 rada, tá bude na 5 nanometroch TSMC. Tie bude doplňať asi až neskôr v roku alebo začiatkom budúceho roku RDNA 3, RX 7000 ková rada tiež, takže AMD má svoj line-up pripravený na najbližší pol rok. Taktiež má Lineup pripravený aj NVIDIA, zelený tým, keďže už sú líky, že nová generácia Adal Lovelace má vysť už v júli. To je celkom skoro. A tie majú byť na, 4 nanometroch TSMC, keďže minule boli u Samsungu. Teraz prechádzajú do TSMC, good old boys. Na koľko? Na 4? Na 4. hej. Akože to sú len rumors všetko, takže uvidíme, či budú na piatich, či na štyroch. Predpokladá sa, že to bude rýchlejšie ako RDNA 3, takže typujem, že architektúra bude trošku na menšej uh, verzii. Majú mať PCIe 5 s odberom do 600 W, a odhaduje sa výkon lepší o 70% než predchádzajúca generácia. Neskutočné. Videl som to na Discord, niekto praskal, alebo kde to bolo, ten, ten záber toho chladiča, a to, mm -hmm. a to musím povedať, že prvé, čo ma napadlo, že bye bye Mythaverse, proste, že to bolo obrovský kus železa. Ako predstavte si... Veľký smetný kôž. <laughs> tak jak A4, hej, tá plocha bola fakt, že až 4 a 6 cm hrubé to bolo, aj viac možno v niektorých miestach, úplne, že obrovské to bolo, obrovský kus hladiča, jasné, že... Hey, môže byť dva posledová karta, že bude... A to je podľa mňa minimálne, minimálne dva posledová, a vravím, že to bude neskutočná turbína to bude. Tam sa písalo 450 W príkon, ale keď vravíš, že zbernica dáva do 600 W, tak si myslím, že to hlavne uh, ojem nejaký, respektíve party výrobcovia, že radi pôjdu do nejakého takéhoto limitu. Keď sa mm. bude dať. Keď nejaké tie overclocked version a neviem čo, tak uh, to bude masaker. Hej, ja už si šporím, takže <laughs> dúfam, že si tento rok budem vedieť kúpiť ja túto 4000-kovú radu. Zaujímavá vec je ten júl. Spekulácia. Karet Aj. bude málo, ceny sa budú hypovať. <laughs> a aby na, aby na Vianoce boli ceny poriadne vysoko a aby karet bolo akože dosť, čo ja viem. Nemyslím si, že sa nejak zásadne zmení uh, stock availability. Ok, prvá hadka. Ja myslím, že kariet bude strašne veľa, MSRP bude pod tisícku a bude sa dať jednoducho kúpiť. No, absolútne si myslím, že nie. <laughs> Žener nás rozsudí. Zase dostanú youtuberi, dostanú sample, uh, ktoré potom budú o pol roka rozdávať, lebo giveaways, giveaways sem, giveaways tam, proste, že ľudia budú klikať subscribe, subscribe na kanály, vieš, akože všetci z toho ťažia okrem, okrem väčšiny, hej, menšina butálne z toho ide, hej, ako... Myslím si, že v princípe sa nič nezmenilo oproti dvom rokom dozadu. Ja zmenilo sa dosť. No. Takže ideš <laughs> mi len <on> odporovať teraz, hej? <laughs> <laughs> hey, zmenilo sa dosť. Určite majú pripravené viac zásob. Minulé išli do iného od iného manufacturera, ale od, od, od Samsungu. Jasne, bo to som lebo to ten má, ten má pff, rezerv, samá výroba, to, to problém. Ale Pozri, nedie o rezerv, ale ide o to, že koľko tých fábov dokážu vyrobiť čipy, ktoré nie sú akože poškodené. Ok, ja budem veľmi rád, keď to bude tak, ako vravíš, keď budú uh, výkonnejšie, kví, dvakrát, výkonnejšie, dvakrát karty za uh, uh, cenu, ktorá je odporúčaná výrobcom, v takých, že budú politi sa, politi sa budú prehýbať aj uh, v Pucove, na Orave, na Váre, v potravinách budú, na pumpe budú karty. <laughs> Lopatami <laughs> budú prehadzovať. Hey, hey. Povodeň, postav, postav tam tie karty rýchlo, nech nám tu neteká voda. Keď sa bavíme o 5 nanometroch a 4 nanometroch v TSMC, znamená to, že Apple nové čipy budú na 3 nanometroch? Od nášho kamaráta máme také nejaké infošky, že Apple by mohol byť prvý, nie? Spomenul. Apple veľmi rád robí to, že on vykúpi jednoducho celú výrobu. Celú výrobu. Hej, takýmto spôsobom si aj nejaké prvenstvo udržiava, hej, že jednoducho tam príde trestne peniazmi po stole a povie, že um, toto je exkluzívne pre nás teraz, hej, prakticky. To tak, tak, tak vyzerá. Takže celá 5 nanometrová vec by mohla byť relatívne prázdna možno? Si to ťažko povedať. Ja Však myslím. lebo M notky stále sa budú vyrábať, hej, a v 5 nanometroch. Lebo, lebo vieš, akože rozmýšľam tak, že to všetko, čo akože vykúpil predtým Apple hej, a predával 5 nanometrové čipy a nevyzeralo, že by boli akože nejaké vážne problémy s tými čipmi, aj keď stále sa o tom hovorilo a tak ďalej, ale ako niekto, kto si, kto si kúpi, kto tu má m notku na stole hej, a kto si kúpoval nový telefón, na ktorý ne, nečakal nejak extrémne dlho alebo čo, tak mi to nepripadá, že to je porovnateľné s tým, ako, ako grafické karty, hej, napríklad išli, hej, grafickú kartu zohnať, to bol problém poriadny, hej tak um, možno, že, možno, že by som sa priklonil skôr na stranu Xperial, aby som povedal, že to nebude to až také zlé. Možno, že z začiatku fakt, že toho bude málo, ale tiež, akože nemám ani šajnu, hej, ale keby som mal hádať, tak by som povedal, že, že z začiatku to bude zlé a relatívne rýchlo sa to upraví, že tých kariet bude dosť. Alebo naopak, že v, v launch date budú nejaké uh, zásoby? Ktoré sa, sa, ktoré sa vyprášia proste okamžite, respektíve Aho. oni môžu byť poučené, že budú sa nejak limitovať a tak ďalej, budú sa snažiť akože robiť si niečo a bude to, bude to tak, akože kde je tu dostupné. Ale hej, špekulujeme určite. Ur... Launch že bude taký, že zobruť helikoptéru a budú to zhadzovať na ľudí. to je 5 <laughs> kg do hlavy, chápeš, vieš oh, Grafika nechcem, zahodíš zase. Vieš, free reklama pre nich. <laughs> hej. Ja aj tak strašne dúfam, že, že tento tlak vlastne na rýchlejšie grafické karty, ktoré viacej žerú a tak ďalej, že to trošku vyvážia progresy, ktoré sa robia v softveri, Hej To znamená, uh, mali uh, DLSS, hej? potom XSS od Intelu a potom uh, FSR2 od uh, AMD. To sú všetko technológie, ktoré môžu na chvíľku vieš, dať život Ale... aj starším kartám a tak ďalej. Uh, povedzme si na rovinu, že ono častokrát ale tieto technológie uh, je umožnené, aby existovali aj vďaka tomu, že sa posunul hardware, ktorý pod nimi beží. Hej, čiže oni, oni to není také, že OK, ideme niečo vyvinúť, mali sme tu možnosť uspraviť dávno a teraz, ju, teraz to spravíme. Nie, hej, až, až uh, tenzor čipy a umelá inteligencia a podpora takýchto algoritmov spôsobili to, že tie že ten, tieto fičúry hej, týchto grafických kariet sú možné. Ale hej, však software pôjde ruku ruke s tým. Akože celkovo súhlasím s tvojim sentimentom, ale tu na toto je výnimka, hej, tieto rekonštrukčné techniky, pretože tie sme mali na, na, konzolách už veľmi dávno, hej, PlayStation 4, keď vyšla, PlayStation 4 Pro, myslím, že ke, keď vyšla, tak už vtedy mali checkerboard rendering, hej. OK, nedá sa to celkom porovnať s niečím ako DLSS a tak ďalej, čo ti urobí, akože, o čom sa teraz bavíme, je to, že urobí napríklad z 1080p, urobí 4K, hej, alebo že z 1080p urobí 4K, hej. 4K či like. Či máš, áno, 4K like a niekedy lepšie ako natívne 4K, pretože hey. tieto rekonstrukčné techniky ako DLSS, aj FSR 2 napríklad sú, sú schopné urobiť kvalitnejší obraz, hej, z nejakého nižšieho rozlíšenia, ako keby si renderoval v tom vysokom rozlíšení, hej. Áno. A, a máš tam ešte performance akože navyše, hej. Že získaš framey, získaš kvalitu, akože fakt, že hej, je, to, je, je to super vec. O, viac menej. A, a, a tieto veci jednoducho na konzolách boli, hej. O, boli tam o, veci, ktoré sa jednoducho nedostali na, na písičku, Hej, Boli aj veci, ktoré na konzolách boli. Hej, mali akože tie rekonštručné techniky, a keď sa tá hra objavila na písičku, tak odrazu to tam už nebolo, hej. A teraz sa to keby tak dohnalo, ale. Prakticky ty máš 580-ku kartu, hej. Uh -huh. A FSR 2, hej, ide aj na tvojej 580 karte. A vyšla len teraz hej, FSR 2. Jediná hra, ktorá to podporuje, hej. To, to automaticky znamená, že, že v tomto jednom smere... Hej, že, že tu sa nečakalo na výkon, tu sa čakalo na software, hej. ten software jednoducho bol pozadu na, na počítačoch. Uh -huh. A hej, nemôže neboli uh, invenčné tlaky, lebo konkurencia neexistovala. To, to čo spravilo AMD 4-5 rokov dozadu, keď oznámili Ryzen uh, architektúru, zo Zen 2 architektúru, Zen 3 architektúru a RDNA, uh, tento Rebirth, tak uh, vlastne výsledkom toho je to, presne aj tá generácia NVD kariet, ktorá teraz končí. Mm -hmm. ktorá urobila Ale. neskutočný skok a pokračuje to ďalej. Hej. To, že AMD jednoducho neskutočne posilnil a stal sa relevantným hráčom, tak to spôsobilo zase, lebo však pamätáme si, Intel takisto aj Nvidia len prebaľovali karty, dali tomu 2% na vyššie výkonu, nejaký port a vlastne to bol prebalený starý procesor alebo karta, ktoré nebolo pre, prečo vyrábať nové. Jasné, jasné. Ako dlho sme tu mali iba 4 jadra v procáku, hej? A odrazu, keď Intelu niekto stupne na, na Golier, tak odrazu tu máme little big architektúru, hej, kde má šporiace jadrá, hej, a tak ďalej, odrazu odrazu notebooky budú dlhšie dlhšie vydržia, hej, to nie je niečo, čo tu nebolo predtým, hej, akože AMD tieto veci malo, hej, len nebol na to tlak a AMD prišlo a bum. A, mu, a musím povedať, že si teraz úplne som si presne spomínal to, keď sme rozoberali v podcaste takedy dávno, dávno o tom, keď prišli tieto karty, keď sme presne o tomto špekulovali, že či, či dajme tomu Nvidia a takisto aj AMD urobili to, že OK, let's go wild, alebo či, alebo či si povedali, že OK, nastavíme ten výkon, že máme kapacitu ísť ešte podstatne, podstatne ďalej, hej, ale že nie, necháme ho tu, že je to veľký skok, ale mohli by sme ísť väčší, hej, a to sme tak špekulovali, že, že ideme úplne vystreliť úplne že po hranicu, že, a sme sa zhodli, myslím, že aj možno aj nie, hej, lebo ty si vždy musíš nechávať nejaký prípadný gap na nejaký refabríž, alebo respektíve, že nejaký taký, že aha, po roku urobíme nejaký nový, novú vlnu, alebo nejaké takéto veci, hej, takže nešli až na hranu, a teraz si dober, že vtedy to bolo, ja neviem, vtedy to bolo dvakrát toľko skoro, a teraz, ak, sa, tieto pletky tu na potvrdia, tak to bude zase 70, proste o 50%, to je neskutočné čísla sú toto, je úplne neskutočné, hej. Ale aj tá spotreba je úplne neskutočná. Tak niečo to musíš znať, hej? A tam, tam si myslím, ano. že tam budú, tam budú, 40 miliard procesorov, tam bude, alebo koľko? Už Amper je oproti mojej grafike, ja mám 1080 Pascal, o 300% rýchlejšia grafika. Progres v hrách, čo sa týka graficky, mne sa zdá, že od roku 2016, keď vyšiel Pascal, sa nikam neposunul. Pretože mne tie hry idú stále na high, na full HD, po šiestich rokoch hrám nové hry, ktoré úplne idú plynule. A to, to niekedy nebývalo. Niekedy si kúpil kartu a po dvoch rokoch už hry si musel dať na médium. A teraz aj tie najnovšie hry nemáš problém. Samozrejme nemáš RTX a tieto veci, ale samotný rasterizačný alebo polygonový count ako keby sa zastavil alebo sa na niečo čaká. Ja to... Neviem čím to je. Možno, že to je tým, že iba teraz sa prechádza na 4K, takže všetko ide do rozlíšenia. A možno, až teraz príde tento boom s novými kartami, že už tie poligóny tam uvidíme, ale neviem, tá fidelita nie, nie, je tam, kde sa kde mohla byť. Uh, súhlasím. Nedávno som videl také video, kde sa hovorilo, že ako vyzerajú hry a čo, čo, bola zásadná zmena. Dajme tomu za posledných za 20 rokov, hej, že začína sa od plošinoviek, ktoré akože 8 bitov sa monochromaticky sa renderoval, riadok poriadku a pre buffer sa vykresla a tak ďalej. A potom prišli poligóny, potom prišiel bump mapping na textúra a takéto veci, ktoré akože wow, hej, že a, a vždycky prišla softverová, myslím, že to bolo tak, že softverová idea, ale spojená s hardverom, že vždycky nejaký kus hardveru uh, bol potrebný na konkrétne výpočty, hej. A teraz si zober, že tie akcelerátory, dajme tomu v 90. rokoch, alebo na začiatku 2000, uh, 2000. roku boli karty, ktoré boli akože fakt na hry. To boli grafické akcelerátory, hej. A potom prišla zmena, ktorá z grafických kariet spravila aj akože computing uh, hardware. Na rôzne špecifické výpočty, ktoré boli akože non-grafik, sa zistilo, že boli grafické karty lepšie. Aj tým, že nie sú univerzálne, tak proste... A neviem, či to napísal nahado s kuda jadrami. Vtedy, keď prišli kuda jadra do, do geforce tak vtedy, že wow, že poďme rátať. A aj to je vec, kde proste výkon strašným spôsobom narasta. Vieš, nielen v hrách, kde ty hovoríš, že 300 nárast výkonu. A, ale aj, aj v, vo výpočtoch, ktoré, ja neviem, grafické akcelerátory sa používajú akože na rendering, to je jasné, ale výpočty pre simulácie, dajme tomu priemyselných, ako priemyselné simulácie, to znamená simulácia dynamika, simulácia kvapalín a tak ďalej, simulácia tlakov, teplot a tak ďalej, čo sa používa často, tak na toto sa v princípe bol geografické karty. Hej? A tam brutálne narastá, ten tam to veľmi pomáha. Hej? A tam to asi vidno. Tam síce nevidíš tento, čo ty vravíš, že, že OK, že hry sa neposúvajú, ale v tejto oblasti sa to akože extrémne posúva. A možno, že hry sa posunú, lebo teraz vieš, keď máš... Dobre, už akože už nejakú dobu tu máme nový Xbox aj, aj nový, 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 Playstation, ale je stále akože to asi nemá dosť veľa ľudí na to, aby sa hry vyrábali čisto iba na tieto konzoly. Hej, stále máš tú, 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 tú časť, že jednoducho, keď vidí nejaká aj nová ač veľká hra, hej, AAA, tak vidí aj na PlayStation 4 aj PlayStation 5, hej. A tým pádom je limitovaná, hej, že stále Super. to musí bežať aj na tej PlayStation 4. A keď toto upadne, tento requirement, lebo už dosť veľa ľudí bude mať PlayStation 5, tak možno, že vtedy príde akože ten skok, hej, možno, že. A, a teraz akože sme v tej prechodnej fáze, tak možno, že kvôli tomu akože tá grafika vydrží dlhšie, hej. Ale Ťa, ťažko povedať, lebo my sme dlho boli vlastne v takom bode, že, že tie grafiky, ako si hovoril, že ten, ten, ten na, výkonný náraz medzi nimi nebol akože až taký ako teraz, hej, že z jednej generácie na druhú 70%, na zase 70%, hej, akože, to akože to sme tu nemali akože predtým, aspoň taký mám pocit, hej, že tie skoky do... tu neboli také veľké. Dobre, možno že, že softver to ešte len musí dohnať. Teraz dá... ten, tie karty dajú možnosti, naozaj široké. Hm a co sa to len dobehe. Ja som čítal pár týždňov do, dozadu bol článok o tom, ako sa, mm, sa vyrábali hry pre 8-bitové Amigy a Sinclery a tak ďalej. Hej. Uh -huh. A to bolo presne tak, mne ho to vždy spomínal, neviem, či to je pravda, pre mňa to je skôr tak nie je úplne pravda, ale ako princíp, princíp to celkom vystiuje, že keď vyšiel Intel, Intel 8080, tak s ním išla nejaká inštrukčná sada. A potom v Československu sa robila jeho ilegálna kópia, toho, tohto Intel 8080 80, a robilo sa to tak, že sa normálne akože dala do stroja a sa frézovalo sa po nanometroch, a v nanometroch, hej, po nejakých mikrometroch sa frézovala a robili sa fotky toho a potom sa to akože, čiže mechanický reverse engineering, hej, inštručná sa dá, sa dodala, však to nebol problém akože až tak získať, hej, a sa implementovala. A hovorilo sa o tom, že, že akože vtedajší československý alebo vo východnom bloku akože nejakí softveristi že zistili, že ako keby vy, vy, vymysleli do inštrukčnej sady ešte inštrukcie, ktoré ani Intel nemal zdokumentované. Hej, ako keby ten, ten tú softverovú sadu rozšírili o nejaké neznáme pre Intel a ako keby implementovali inštručnú sadu alebo rozšírili inštrukčnú sadu o nejaké inštrukcie, ktoré boli nové. A v tom článku, ktorý hovoril o tom, o tom vývoji týchto, o, o hrách na takýchto 8-bitových procesoroch, tak to bolo presne tak povedané, že ani, ani v živote by si tí výrobcovia tých mikroprocesorov, respektíve tých 8-bitových akcelerátorov, nepovedali na konci, v 90. rokoch už dávno hej, že čo tam bude bežať, že ako softveristi, akože softvery programátori, akým geniálnym spôsobom budú vedieť využiť zdroje, ktoré im ten nízkovýkonový procesor dá. Hej, čiže to je ten kontext, že, proste, že fakt, že grafické karty urobili veľký líp dopredu, brutálny, dvojnásobný, trojnásobný hej, za posledné 4 roky a software to ešte len dobehne. To by bolo vlastne ináč aj Uber cool, keby sa to akože stalo. že, že raz začnú teraz proste také aplikácie a hry a rôzne iné veci chodiť, ktoré budú akože nahajpované. Máš pravdu, lebo je pozeral som aj nedávno Ampere porovnanie na CSGO, mm -hmm. 1000 FPS. Ten, ten software potrebuje <laughs> dohnať toto. Hey, a ja to si zobožil, to je, to je, to je akože hra, ktorá vyzerá relatívne zle, hej. Akože dobe 3D je všetko a tak ďalej, hej. Ale keď ja neviem, ja som posledne bol unesený z, z Last of Us, to bola dobre vyzerajúca hra, to bolo už na, dávno na Playstation 3, ale vyzeralo fakt dobre. A potom z Microsoft Flight Simulatora posledného, hej, tá hra akože vyzerá tiež výborne, hej, to, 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 a, a, a však ona sa aj používa v benchmarkoch, lebo akože vie na uber, turbo detaily, proste vie z toho dostať čo ako, hej, a pritom tam sú stovky frameov pri týchto nových kartách. Hej. To zača začínalo to na 35, hej, ešte pred troma rokmi alebo koľko, že, že wow, že to je úplne, hej, a teraz máš stovky frameov. Tešíme sa na letu. Dobre, uh, môžem ja troška teraz porozprávať o tom, čo sme sa rozprávali v poslednom podcaste, kde sme spomenuli, Joiner spomenul tak na konci, že čo sa ide diať uh, na poli bezpečnosti pre end userov. A uh, musím povedať, že som si možno trocha zobral väčšie sústo, ako som čakal, takže možno to ešte budem rozoberať aj ďalej, ale každopádne, uh, čo sa deje? Uh, Apple, Google a Microsoft, čiže traja v princípe veľkí nepriatelia, alebo častokrát veľkí konkurenti si povedali, že nebolo by veci no povedali, ono to samozrejme nešlo, ale chcú proste, oni, oni sú akože takí ťahoní uh, prístupu, ktorý má spôsobiť to, že sa hesla prestanú používať. Čo je správne? Uh, všetci na svete poznáme um, uh, s heslami robenie, a hesla, hesla sú proste peklo. Ka do každej služby extra heslo. O, kto si to má pamätať? A aké tam mám? Skončí to tak, že mám krátke heslo všade, rovnaké a tak ďalej. O, hes s heslami je proste nie je úplne dobre. Pretože o, heslami sú keby chránené aj, aj služby, respektíve servisy, ktoré sú kritické, respektíve ich zneužitie môže veľmi boliť. Heslami sú, alebo boli, hej, boli chránené kaď nejaké štátne, štátne inštitúcie si chránili dáta, banky, pošta, hej, toto všetko sú, bol, bol chránené na internete heslami. A vrajem, okrem toho, že sa zle pamätajú, tak majú aj iné problémy. Napríklad jedným zo zásadných problémov je to, že nie sú uložené len u užívateľa, ale sú uložené, alebo boli uložené, ale konečno stále sú, aj na servery. Čiže tam, voči ktorému sa overujeme, či už nejakej, samozrejme, zaheslovanej forme, alebo zahešovanej, oslovenej a tak ďalej. Ale problémom stále je, že sú uložené. A teda je väčšia šanca, že sa môže to heslo skompromitovať, pretože sú vlastne dve miesta, kde môže dojsť k nejakému úniku u mňa a aj na servery. Plus je veľký problém aj to, že môžu ťa nalákať na nejakú stránku, ktorá vyzerá, ako napríklad stránka Gmailu, hej, tam zadáš svoj password a tvoj password je kompromitovaný, hej, pretože ten password ťa dostane do tej služby tak dnes, ako aj zajtra, a nemení sa podľa času. Keď nemá zapnutú no, tú faktor autentifikáciu, hej, čo? By trebalo uh, to sa volá phishing presne tak, phishing je vec, ktorá akože, ako rybačka, že ťa niekoho nachytá človek že, aha, zadaj mi tu prosím ťa, to je heslo do internet na stránke, ktorá vyzerá úplne ako VUB hej? alebo nechcem hovoriť VUB, hoci jaká iná banka, sporiteľňa, banka a tak ďalej VUB a a o, Človek tam dobre viere niečo zadá a o, o pár chvíľ je vykradnutý jeho účet alebo niečo také. Napríklad musím povedať, že moje žienke za posledné tri týždne prišlo asi 6 seriózne vyzerajúcich mailov, buď z bank alebo z, dajme tomu, z, ako keby e-maily, ktoré sa vydávali za doruč doručovateľské spoločnosti, hej, s tým, že tu nám musíte niečo zadať a bol to jasný oni. Bol to jasný phishing. Ale pre človeka, ktorý akože to čaká, alebo rozmýšľa, alebo je, tý, je na to zvyknutý, tak to dokáže, hej, ale častokrát, ok, sa stane. E, musím povedať, že v, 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 ďalšie, v, ďal, akože v, v minulosti ďalej a, môj kamarát proste zažil takéto test v, u nich vo firme, kde akože ich v, vnútorná bezpečnosť riešila, že ako zareagujú zamestnanci na phishing a poslal tak, takú akože kraftnutú správu, že tu na chýbal dĺženia troška bol preklep, hej. Také zvláštne to bolo. Veľmi oceňujem ich akože cybersec oddelenie, ktoré takéto cvičenia robí, hej. A povedzme, že našli sa ľudia, ktorí proste akože klikli, hej, a neurobili úplne dobre, hej. Tak, čiže phishing, na toto slúžila dvojfaktorová autorizácia, aby vyriešila nejaké tieto problémy, presne aby zamedzila, dajme tomu, phishingu. Alebo bežnému únosu nejakého hesla. Pretože ale to, ale tak... to tiež nefunguje, hej. Pozor, lebo tebe, keď, povedzme, že ty, keď sa dostaneš na nejakú stránku, ktorá vyzerá ako stránka Gmailu a zadaš tam heslo a password a ten útočník v tom istom momente zadá tvoj login a password do Gmailu a tebe príde na tvoj autentifikátor na mobil číslo nejaký kód a ty ten kód zaťukáš, naťukáš niekde do stránky, hej tak on ten útočník tiež načeká ten kód a takto to so nejde. Jasné, už... to, to, by bolo ale veľmi akože pomerne, tak to poviem, to je, to, by, to je už sofistikovanejší fishing, ale áno, bežný. Fishing, to som chcel jasne pokračovať, že fishing mal riešiť nejaké tieto problémy, aj nejaké vyriešil, zvyhol bezpečnosť, ale mm, len akože zobskurdnila tá, tá metóda, ako sa prihlásiť. Neznamená, že sa stala úplne zásadne bezpečnejšou. Momentálne je to najpoužívanejší spôsob, ako sa zvyšuje bezpečnosť hej. A bohužiaľ, je... Tvoj faktor používa... Veľakrát veľa, veľa, veľa služieb používa ako druhý faktor overovací buď, ne, buď sms alebo mail. A obidva tieto spôsoby sú považované ako nebezpečné. Nie sú to bezpečné kanály na druhý faktor. Tak ako SMS-ka, aj e maily sú odchytiteľné, sú útokmi ako Man in the Middle. Dajú sa, takisto sa dajú použiť na phishing, takže nie je to, nie je to dobrý spôsob uh, ako bez zabezpečovania. Uh, potom sú ako dvojfaktorové autorizácie, ktoré sú bezpečnejšie a sú odolné voči phishingu, ale ich problémom je zase komplexita, respektíve náročnosť toho použitia. sú, sú to uzatvorené systémy častokrát, proprietárne, respektíve kde dochádza k nejakému vendor lockinu. Ja sám som, mám, hej, takýto, tiež mám takýto akože spôsob overovací, kde mám uh, hardwareový token, ktorý mi generuje ako dvojfaktor nejaký, uh, nejaké druhé heslo. Hej, a, a, v kombinácii s bežným heslom sa toto jednorazové heslo dá použiť. A áno, toto, toto voči phishingu nie, nie je možné. I keď nejakým software engineeringom, by sa, pardon, software, social Engineering by to asi zo mňa asi možno aj vedieť niekto dostal, ale to je už úplne iný problém. No a ďalšia takáto metóda sú potom ešte autentifikátory, ktoré, ktoré zase neškálujú. Je ich problém v tom, že ja sám mám telefón, sme sa minulo o tom rozprávali, keď som, keď som menil telefón, tak ja mám asi 6 autentifikátorov. Hej, kde to je vlastne softverový token, hej, ktorým nejakým spôsobom musím sa autorizovať voči takej službe, onakej službe Google Out, Microsoft Authentificator, jednoducho je to nič moc. Toto som chcel, že, že momentálne akože to taký gold standard, ako akože akým spôsobom sa to robí, ako to robí napríklad aj Google, je, že ty keď na nejakú stránku, a ono zistí, že ty si zadal login na password z nejakej inej ip alebo nejakého iného rozsahu a tak ďalej, niečo nesedí jednoducho, hej, o, tak ti to pošle vlastne ako keby notifikáciu na telefón, hej, o, cez tú Google aplikáciu a tam neklikneš, že áno, to som ja, hej. Čo je, kde čo, sa už akože v princípe blížime tomuto, tomuto, čo, o čo sa tu vlastne jedná, alebo. Táto metóda jednoducho, naozaj sa tomu veľmi, veľmi blíži. Čo, o čo sa jedná? Títo traja hráči, Google, Microsoft a ešte ten Apple, ten ďalší, tak uh, oni si povedali, že skúsia teda úplne vylúčiť uh, heslá z hry. Uh, tu treba ešte povedať, že existuje ešte jedna taká aliancia vo svete, uh, ktorá sa volá FIDO. Je to Fast Identity Online Alliance. Je to aliancia veľkých hráčov v, v IT biznise, ktorí nejakým spôsobom sa snažia o certifikáciu rôznych uh, protokolov a prístupov, ktoré ktorý majú nejakým spôsobom štandardizovať autentifikačné metódy. Hej, tá, táto FIDO, za ňou je akože kopa firiem, Mastercard, uh, Google, ma, ja neviem... Uh, samozrejme Microsoft, Apple, Intel, Qualcomm, hardwaroví, softwaroví hráči, jednoducho všetci hovoria, že im závisí na bezpečnosti. A uh, napríklad uh, oni riešia biometrické metódy uh, overovania, Uh, face, uh, face, recognition metódy, trusted uh, platform moduly, toto sú všetko ich, ako FIDO je súčasťou alebo je nejakým partnerom pri, týchto, pri týchto protokolov, ktoré s týmto fungujú. A teraz všetci títo hráči sa rozhodli, že idú teda vylúčiť heslo a povedali si, že sa to bude volať pásky, uh, alebo tak, tak v sa to bude proste volať pásky a začali s tým, že bude to fungovať, jednoducho heslo nebude potrebné. Keď sa človek uh, bude snažiť pripojiť na nejaký web servis alebo do nejakej služby, tak jednoducho uh, zadáte, toto je login nejaký, login procedúra sa spustí a počas login procedúry uh, sa dojde k takéto autentifikácii užívateľa a najčastejšie alebo základným prvkom bude teda mobilný telefón, pretože mobilný telefón je v princípe dvojfaktorová autorizácia, pretože telefón je by default overený, mobilný momentálne smartfón je by default overený voči niekomu, voči nejakej akože identity providerovi. Keď mám Google telefón, tak na to, aby fungoval a dokázal som fungovať s ním po internete, musím byť overený voči Google accountu a druhý veľký hráč, ktorý existuje teraz, je teda Apple a tam je to to isté. Hej. A to je device, to akože niečo mať, to je akože prvý autentifikačný protokol a dru druhý, alebo teda item, a druhý a a autentifikačný item je niečím, čím sa ja ako osoba overím voči tomuto telefónu otlačkom prstom, pinom, hlasom, face recognition. Čiže je to ako keby veľmi pohodlný dvojfaktorový token, dá sa povedať, ktorý veľmi zrýchli, mal by zrýchliť a zjednodušiť celú túto procedúru autorizácie alebo teda autentifikácie a samozrejme úplne vylúčiť hesla. Proti phishingu by to malo fungovať takisto, pretože v rámci uh, uh, keby information exchange medzi, medzi tokenom, teda telefónom a stránkou, ktorá si bude takúto, takéto niečo pýtať, bude aj... Uh, súčasťou tohto budú aj autorizačné uh, ako requesty, čiže stránka, akého užívateľa si pýtam, na akú stránku to má ísť. Čiže je tomu doména, ktorá si bude, vymyslím si, hej, gmail.com, si bude žiadať, že over sa voči mne, ja budem mať tu voči svoj telefón a to bude sranda celkom, pretože telefón a môj počítač budú spojené aj Bluetoothom, bez toho, aby som to nejakým spôsobom nejak, nejak zásadne riešil a dohodnú sa Bluetoothom, o čo sa jedná, aké informácie <kým> si teda stránka žiada a môj telefón po overení tých, alebo teda po získaní všetkých informácií, ktoré potrebujem, na výzve, aby som teda sa autorizoval voči telefónu, ja sa dáme tomu tlačkom prstom voči nemu autorizujem a zabezpečí to to, že, t že počítač voči ktorému je tá autorizačná aktiv aktivita uh, vyvolávaná vie, že je v blízkosti autorizačného zariadenia, teda mobilu a vie, že som to ja pretože sa dáme tomu voči, ja voči nemu overujem uh, fingerprintom, dajme tomu, hej, čiže ten dvojfaktor prebehne veľmi rýchlo a je to bez hesla Stránky, vedia, že som to ja a je to úplne super. Celé to stojí už na existujúcom štandarde, ktorý sa volá WebAuthn, za ktorým stojí teda táto Fido Alliance. Hmm. Dá sa povedať, že tento štandard je už keby v hre a toto je jeho najvyššia verzia WebAuthn level 3. Výhodou toho je to, že v prípade, že ak čo sa stane, ak strátim telefón, rozbijem ho alebo nejakým takýmto spôsobom. výhodou toho je to, že ja si tento môj autorizač, V tento token si môžem replikovať na rôzne iné zariadenia. v princípe akýmkoľvek spôsobom, ak kde chcem ja, tak si to môžem replikovať. To bola moja vlastne taká prvá, prvá vec, že OK, že počkaj, budem mať len mobil, ktorý bude akože autent, autentifikačný token? Nie. Odpovedie nie. Ja budem mať ako užívateľ možnosť sa rozhodovať, že OK, chcem to mať na USB kľúči. Uh, to sú tie YubiKeys, ktoré sú tiež uh, štandardizované Fido, Alliance ako Out Tokens a bude, bude možnosť takéto fungovať. Uh, je to hardverový token, nie softverový ako je v mobile. Uh, čiže, čiže ja mám kontrolu nad replikáciou týchto dát a bude teda možnosť si tento môj token, tento môj, toto moje zaradenie nejakým spôsobom vždycky obnoviť. A pomocou toho, že sa vždy overím voči tomu providerovi, ktorý mi tento, uh, tento pásky mechanizmus poskytne. Hej, či to bude Google, Google alebo to bude Apple, ktokoľvek. A Microsoft. že Google, Apple alebo Microsoft. Nie, nie, tých providerov môže byť veľa, pretože oni sú za štandardom. Oni vytvárajú štandard, ale kľudne to môže byť ferry bačiť z hornej dolnej. Keď mu budú ľudia, on si otvorí službu, ktorá sa bude volať pasky a, a bude tú službu jednoducho poskytovať. Či, či bude aplikovateľná, kde, akože, či bude podporovaná krížom cez platformy a tak ďalej, to už je druhá otázka. Hej? Ale Google, Apple a Microsoft vyvíjajú len a spoločne s Fidom len teda akože framework, alebo ako to mám nazvať. Hej? Uh, tak, ďalšia vec, čo je celkom uh, zaujímavé, že to má byť čoskoro. Má to byť v princípe koncom tohto roku celé hotové. A má to byť uh, samozrejme s podporou uh, FIDA. Uh, veľmi uh, ako plán je, že sa to má celkom rýchlo rozšíriť. S tým, že vlastne to, čo si ty spomínal, John, ono to už v princípe v nejakej forme existuje, len sa to zaštandardizuje a začne sa to používať, hádam voľkom. A teraz moje, moje pripomienky. Mne v prvom rade napríklad vadí to, že čo sa týka bezpečnosti, ja sám používam na bezpečnosti, akože používam password manager, to je jasné a používam, dajme tomu ten YubiKey. To je vec, ktorá je, mi príde akože strašne super, presne kvôli tomu, že, že je, to, je to hardware, je to kľúč, ktorý normálne nosím na, na kľúčoch, keď treba, alebo mám to niekde a uh, viem si to len ja hovoriť, mám tam heslo, mám tam otlačok prstu, uh, môže tam byť ešte zvinutá, môže tam byť ešte zvinutá bezpečnosť, lebo môže tam byť nejaký pin a tak ďalej a nie som závislý na niečom ďalšom, hej. Toto, toto, keď si kúpim, ten YubiKey, keď som si kúpil, tak to proste viem, že to ide. Kúpim si dva, môžem si tie kľúče robiť akože symetrické, keď sa mi jeden pokazí zlomí, utopí, tak mám druhý, môžem si kúpiť 10, dať ich do trezora a tak ďalej, hej. Mám pocit, že sa do mobilu, ako nejakého tokena, dosť odozdávame tomu, hej. Chápem, že to je veľmi pohodlné a že väčšina ľudí moderného sveta to má. Ten, kto, ľudia, ktorí chcú používať webové aplikácie, tak pravdepodobne to budú používať radi, lebo je to akože fakt jednoduché. Ale ten fallback už bude zložitejší. Mám, mám takú neistú predstavu o tom, že ten, keď si niekto bude chcieť spraviť, že OK, nechcem byť závislý od internetu, tak chcem si zreplikovať to na USB nejaký, že to už nebude také úplne že ti to spravia ľahko uh, za teba. Možno, že áno, možno sa milím, ale možno nie. A ďalšia vec je to, čo má. Ten Bluetooth. To ma trocha straší, pretože Bluetooth je, tak ako Wi-Fi, je relatívne ľahko zarušiteľný. A viem si predstaviť, že teraz si predstavme Jamesa Bonda, viem, že za stenou niekto dostane teraz SMS alebo mail s tým, že musí sa prihlásiť niekde a potvrdiť 100 miliónovú transakciu a ja mu tak zaruším tento, ten, ten Bluetooth, že nebude jednoducho schopný. Je to veľmi weak, ako fyzická vrstva toho prenosu je veľmi um, slabá, z môjho pohľadu. Hej. Čiže uh, ďalšia, tá, ďalšia vec, tá replikácia, tá má takisto svoje plusy a mínusy. Uh, predpokladám, že to môže byť ďalší vektor, ktorým sa môže nejakým spôsobom útočník dostať k samotným kľúčom, ktoré sú potrebné, alebo v samotnej identite cez nejaký social engineering ohľadom replikácie, uh, alebo obnovenia. Pretože aj toto je vektor aj teraz pri heslách, keď sa, dáme tomu, vyžiada reset hesla, tak je to, je to ako keby uh, vektor, akým sa heslo dá získať. A čo ma ešte tak napadlo v neposlednom, respektíve možno aj v poslednom rade, je to, že tak ako teraz na stránkach ľudia vidia, že, alebo častokrát sa používa, že idem sa prihlásiť na nejakú službu, a okrem bežného mena hesla, tak môžem použiť ešte uh, Microsoft Identity alebo Google Identity, Facebook Identity a uh, uh, Apple. Ešte celkom často býva, že Apple Identity Provider. Uh, a overím sa voči Google a ten mi to potom akože ten token posunie tej službe, ktorá to akože s tým spolupracuje. Uh, je to ďalší puzzle do skladačky, kde títo veľkí hráči vedia o tom, kde sa ja prihlasujem, dajme tomu. Hej a je mi jasné, že nebudú schopní uh, fungovať takým spôsobom, že za mňa sa budú vedieť prihlásiť, aspoň dúfam, pretože ten privátny kľúč bude len na mojom device a hádam k nemu nemajú prístup. <laughs> Zastupujeme sme všetci. <laughs> no ale aspoň minimálne budú všetci alebo tí ľudia vedieť uh, o tom, že aha, tento človek sa prihlasuje do tejto služby, do tejto služby, do tejto služby. Dobre, zo pár vecí. A určite, určite tá vec nebude len na tvojom mobile, pretože ak by si prišiel o mobil, tak by si prišiel vlastne o všetky loginy na všetky stránky. Uh, takže to bude nejakým spôsobom synkované na cloud a tak ďalej. Uh, a tie, ten tvoj ubiky, hej, to má určite vyššiu bezpečnosť ako ten mobil. Hej, môžeme sa rozprávať o tom, či aký tam budú security, enclavy a tak ďalej, ale stále akože ten, ten ubiky ti poskytuje väčšiu uh, security. Len problém je v tom, že poskytuje veľkú security iba tebe, hej, ja nemám Ubiky, hej, uh, Matúš nemá Ubiky, hej, uh, a moja mama tiež nemá Ubiky, hej, a ani nebude mať, ja možno, že bude mať, ale moja mama nie. A, a to nemyslím a si, prítane, to je validný že... argument, pretože nikto ťa nenutil si kúpiť mobil, tak ani mňa nikto nenútil kúpiť si, uh, si Ubiky, vieš, áno, ale, som, ale sa, realita... som, som sa rozhodol, vieš. Áno, ale realita je taká, že väčšina ľudí má ten mobil, hej a pre nich jednoducho pribudne možnosť, ktorá bude taká, že mne to jednoducho vyskočí na mobile a ja získam vlastne pohodlie hej, tým, že nemusím password zadávať, nemusím si ho pamätať, nemusím používať žiadny uh, password manažer a zvýši sa tým aj security. Hej. Ako bez debaty. Ono, ono toto je určite posun správnym smerom. Áno, áno. Obyčajne, keď sa vyvíja totiž to nejaké akože zlepšenie alebo nejakým spôsobom, vieš, kebyže, poviem, že kebyže ideme do toho, že poďme zlepšiť bezpečnosť a len poďme zlepšiť bezpečnosť, hej, tak si myslím, že to bude možno troška ináč spravené, pretože veľmi sa ráta s tým, že urobme to zároveň bezpečné a zároveň to robme čo najjednoduchšie. Čo je super. Keby to bolo uber bezpečné a zároveň super jednoduché, tak je to geniálne, najlepšie možné riešenie. Hej. Ale aby sme nešli do nejakých možno miernych možno väčších kompromisov, alebo do veľkého nejakého generalizovania toho, ako človek má fungovať, uh, lebo každý má mobil. Smartphone, aby som bol presný. Hej. Ja môžem mať smartphone, ktorý, lebo môj smartphone sa dajme tomu stane um, najslabším článkom, môže sa stať najslabším článkom toho, aj si stane pravdepodobne najslabším článkom toho celého reťazca a Telefón sa ľahko ukradne a ľudia môžu byť uh, nie úplne uh, zodpovední voči svojim bezpečnostným itemom. Ja poviem to takto, hej. Že koľko ľudí má 4 0 ako PIN do SIM karty a tak ďalej, hej. Ale tam bude tá biometrika. Predstav si, že niekto ti zoberie mobil a tak ďalej, hej. Áno. Veľmi veľa mobilov. Nie je tie... nutne biometrika, bacha na to, lebo biometrika nebude podstatným. Ľudia, nie všetci ľudia majú prsty. Vymyslím si, hej bude tam face no. recognition, bude tam pin, bude ako možnosť, hej? Mm -hmm. uh, verím tomu, jasné, pravdepodobne, keď budeš sa rozhodneš použiť túto uh, autentifikačnú schému, tak ono, ona si vynúti od teba nejak povýšenie bezpečnosti tvojho deviceu, hej? Čiže nemôžeš byť bez pinu a nemôžeš byť bez otláčku, alebo niečo také, hej? Ale ľudia, vieš, to, to, je, to je niečo také, teraz síce troška idem akože, strlím si možno do nohy, ale chápem, že to je lepšie, lebo je to pohodlnejšie, ale to je ako keby vieš, že aj, na hesla, uh, moje heslo budú 4.0 a bodka, hej, všade, najlepšie. Mám heslo, aj tak to do mňa chcú. A teraz, dobre, ale to je stále heslo, ktoré si ja pamätám, ktoré si ja zvolím. Ale ten telefón je ako keby, nu, ako keby platforma, ktorá je mimo mňa. To niekto iný spravuje, niekto iný to manažuje a ja sa o to nedokážem postarať jednoducho. Hej, lebo nemám na to kapacity, nie som si vedomý. Bo, vieš, hej, a to troška mi necháva, keby troška také, že či to je úplne, úplne OK. Ale rozumiem tomu, že nemáme asi inú možnosť a je to, je to dobrá cesta. No, pamätá si, ako kedy bolo veľké bububu, -bu -bu, že nikde si nenapíš pasvor na papier, hej? Pretože tá fyzická security bola stále akože to, že toto je nebezpečné, hej? Momentálne to, že niekto príde a ti ukradne mobil a tým pádom sa, sa ti akož dostane kú heslám, je ten menší problém. Hej. Oveľa, oveľa väčší problém je to, že ti e, príde phishing SMS, phishing e-mail, hej, alebo že ťa niekto sa snaží dostať nejakú stránku, hej, toto sú tie útoky, ktoré sa robia takýmto spôsobom hromadne, hej, jednoducho že sa rozhodie na bambilióny ľudí, hej, to sa robí cez e-mail, to sa robí všetko online, hej. A to nie sú, samozrejme, môže stále byť, že niekto ti ukradne mobil a ty máš uh, PIN 4.0, hej? Jasné, hej? Ale tam je, je už hlupý, tá... Hej. D, je tam tá škálovateľnosť, že koľkým ľuďom takýmto spôsobom vieš ublížiť, hej? Ako keď si niekto zlý, hej? Prídeš, ukradneš jeden mobil, je to o mnoho ťažšie ako rozposlať 2 milióny e-mailov, ktoré ťa nič nestoja, ne, nemáš pri tom žiadne riziko a máš pri tom vlastne iba šancu na zisk, hej? Pritom, akože keď už ideš do toho hardveru, aj do toho fyzického sveta, tak tam je to už ťažšie. Tam riziko je väčšie a tak ďalej. Hej. No, dobrý point, tu s tým súhlasím. A myslím si, že to je určite krok s smerom, a akože oni tam nie sú blbí a hej. Vždycky sa nájdú nejaké metódy, akým spôsobom to obísť, je o to, že koľko a aké náročné to bude. To je ano. pointa toho. Áno, akože obaja sa zhodneme na tom, že, že to je že to je krok správnym smerom, že to je lepšie, hej. Mm -hmm. Ale samozrejme, nie je to všetko len prechádzka ružovou záhradou A zase sa nemôžeme tváriť, že teda všetky stránky prejdú na toto a passwordy zmiznú, hej. Toto bude proces dlhotrvajúci, kde možno, že tie passwordy budú tak ako teraz, hej. Uh, máš nejaký... Aj, aj keď máš two factor autentifikáciu a neviem čo všetko moderné, tak v konečnom dôsledku, keď, keď na všetko zabudneš a tak ďalej, tak ti príde sms na mobil, čo je celkom akože vieš, insecure vec. Hej. Tak, no, ja musím povedať, že napríklad ja už som o, jedno, o, o jeden account prišiel, lebo uh -huh. som, nebol som schopný dostatočne dobre uh, presvedčiť, že som to ja. Uh -huh, uh -huh. Si komunikoval s nejakým supportom. Hej, čiže, čiže áno, to je to, tieto, čo si spomínal, proste, že teraz, akože pri, na konci, aj tak to skončí na tom, že budeš musieť uh, nejakú sms dostaneš prašivu a hotovo. Hej, s týmto kódom, tak akože dostal som všetko, ale oni išli ešte ďalej, bol to konkrétne v Steame, hej, kde sa ma vypitovali rôzne veci, že či niečo, niečo, hej, také starý kont, proste som nebol schopný im dostatočne dokázať, že som to ja, to, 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 to o to kontu proste som prišiel. Ideš ešte do tej Európskej únie, Či to je topik veľký? Vieš čo, radšej miesto toho, aby sme sa tu rozprávali o tom, aké Európska únia chce skenovať naše privátne message a sa hádali, a, tak je to vlastne niečo, o čom sme sa už bavili v, podcaste, v podcaste a to o tom, že ja som chcel vymeniť svoje Synology, lebo chcel som a, vlastne niečo, v čom sa budem môcť viacej šprtať, hej, a tak ďalej. A som si povedal, že ja ten hardware využijem, nainštalujem na to Linux, jasné, to sme sa tak pobavili, že OK, je to, je to tvoja vec, si hlúpi, hej, väčšine ľudí stačí Synology, hej, je to super vec, čo s tým môžem len súhlasiť. A uh, tak som podcast sa skončil, ja som sa išiel pozrieť, OK, akým spôsobom nainštalujem Linux na Synology. Nie, nenačal som nič, hej, žiadny taký návod, že no jasné, tu nastoč USB kľúč, nabutuj Ubuntu a tak ďalej, hej. A tak som si povedal, že OK, že toto zjavne nebude také jednoduché, pretože nejakým spôsobom ten, ten radič, ktorý tam je, nie je v štandardných distribúciách alebo niečo také pravdepodobne. Tak ma napadlo, že však akože to je jedno. Na Synology sa viem napojiť cez SSH a viem jednoducho, vieš, viem chytiť a všetko mazať, všetko tam pohýbať. Však je to, to Linux, je, také... je, je to Linux, áno. Brány sú akože otvorené, ale neviem, či chcem ich až takto veľmi otvoriť, hej, takýto tu bordel tam narobiť. Ja som celkom taký v poriadku milovný, takže toto by sa mi asi veľmi nepáčilo. Takže toto padlo a som stále na Synology softvery. A tak ma napadlo, že ty si minule hovoril, že máš nejaký hardware, ktorý málo žerie. Si hovoril o 20 W. Čo by si mi povedal, keby som si chcel kúpiť niečo napríklad a Matúšovi napríklad by sme, by sme predali toto Synology, lebo vieme, že on má koľko, koľko máš diskov na, na pleskaných počítači? Šest. 6. 6. Taký synológie je... ja mám 4. Áno, do môjho synology ide idú iba štyri disky, ale určite by to bol progres. No ale aký hardware by si mi odporúčal, Dušan? No ja som, ja som si taký staval, akože podľa toho, čo by si chcel, ja som veľmi spokojný, mám doma jeden super mikro box, kde som si kúpil, mm -hmm. to bolo dosť dávno už, takže už akože už by určite vhodný na výmenu, lebo je tam uh, Atom 2.7.3.8, starý procačík, fakt akože starý. Aj, aj, aj. A, ale robí to svoje, beží mi na tom Proxmox, beží mi na tom 10 virtuálok mi na tom beží Windowsy, Linuxy, báš čo mi na tom beží a jediné akože čo brzdí fakt je ten proca, ktorý je, ale má to akože hrobu rámky a tak, je to tiché, že fakt to akože papá minimum. Berie, fakt je to 20 W, je to pasívne chladené. A vtedy ma to celé vyšlo, to už nejakých 600 euro. S tým, že tam mám akože 4 disky, takisto akože dvojterové disky sú tam, je tam už 32 GB RAM alebo 64, už neviem. A má to ILO konzolu, akože BMC, čiže vzdialenú správu, to má je akože server klas, má to 4 sieťovky fyzické, Fakt slušné to bolo. A do tohto by som bez problémov akože odporúčil ti ísť. Je to akože, slušný kuza... Bacha na to, geniálna vec, super mikro a ich záruka je geniálna. Fakt som nemal problém, veľmi ochotný v Holandsku mám zastúpenie, keď som uh, RMAčkoval matičnú, aj, lebo tam bola nejaká vrodená chyba, tak po šiestich rokoch mi ju zobral, lebo no, už poste bola mimo, mimo záruky, ale oni, áno, toto je bug, o ktorom sme vedeli, my sme ho to vydali, to aj po záruke, dávaj, vymeníme, bez problémov, poslali novú, hej, respektíve opravili ju a aj tam nový firmware a tak ďalej. Čiže super mikro odporúčam. Okay. Je to do reka. Okay. Znie to fajn, tak pozriem sa potom. Ja uh, môžem ti aj potom, uh, aj vlastne koniec koncov, uh, viem o tom ďačšie porozprávať, tak lebo ten, ten, on, oni to majú veľmi pekne spravené, že tam si vyberieš vlastne platformu, akú chceš, uh, v zmysle, uh, chcem dvojsoket, jednosoket, chcem uh, taký Intel do, do, do 60W, do 30W, do 20W, do 10W, mm -hmm. akože TDP, okay. chcem, chcem takúto, takúto sieťovku, 2, 3, 8, chcem bla bla bla, hej, povieš si, koľko chcem mm -hmm. slotov na rámku, a vypadne to je ako taký filter, vypadnú ti proste uh, buď uh, systém chip, respektíve matičné dosky, akým si môžeš kúpiť procák. A hneď keď si ten produkt uh, otvoríš, tak hneď sa ti tam povie, že OK, a táto doska pasuje do tejto casey. z tejto case opacuje tento zdroj, uh, tento zdroj. To vieš je. proste to akože také dobre to majú mm -hmm. vymyslené celkom. Mm -hmm. uh, a dá sa poskladať fakt akože low power, low uh, no power akože nízka spotreba, nízky výkon, až po cez nízka spotreba, dobrý výkon, až po fakt vysoký výkon, Xeony tam môžeš napchať. Uh, majú široké široký diapazón ich produktov. OK, OK, tak to si určite, to si určite pozriem, znie to, znie to zaujímavo. Ďalší týždeň, ďalší joinit a ďalší koniec joinit. Čo to znamená? Nepočúvajte joinit, pretože raz skončí. Auto 2. Všetci raz skončíme. Príďte, príďte na náš Discord. Počas sa s nami Vlado, Matúš a Tuško Čaute. Čau, čau. Čau, čau.